Dobrý deň. Dnes by som sa rád vyjadril k odchodu generálneho riaditeľa sociálnej poisťovne Luboša Lopatku z funkcie, ktoré sa teda udialo tým, že pán generálny riaditeľ sám dobrovoľne odchádza. Hovorím za stranu Sloboda a Solidarita a hovorím, že sme boli veľmi radi, keď sa nám pred dvoma rokmi podarilo získať tohto manažéra na pozíciu generálneho riaditeľa sociálnej poisťovne. Pán Lopatka je človek, ktorý žiadnym spôsobom nebol ani nie je naviazaný na stranické štruktúry SAS. Je to rešpektovaný manažer, ktorý svoje kvality dostatočne preukázal v súkromnej sfére a jeho príchodom do sociálnej poisťovne. Sociálna poisťovňa konečne po dlhých rokoch získala šéfa, akého tam už dávno mala mať. Pán Lopatka za necelé 2 roky svojho pôsobenia dokázal postaviť sociálnu poisťovňu na nohy. Významne zlepšil všetky ekonomické parametre, ktoré si len vieme predstaviť. V prvom rade zlepšil výber poistného a vymáhanie starých pohľadávok. Tie čísla, ktoré sú tu k dispozícii, to jasne dokazujú. Oproti predpokladom, oproti plánovanému rozpočtu, ktorý mal na stole za rok 2011, získal naviac pre rozpočet sociálnej poisťovne 100 miliónov eur vyššou efektivitou pri výbere poistného a pri vymáhaní starých pohľadávok. Čiže to sú peniaze, ktoré by inak musel štát naliať do sociálnej poisťovne, aby bolo na vyplácanie dôchodkov. Tých 100 miliónov pán Lopatka ušetril štátnemu rozpočtu nám všetkým dôchodcom. Ďalších 20 miliónov ušetril pri samotnom fungovaní sociálnej poisťovne zo správneho fondu. Keby sme si, nemám tu pri dispozícii teraz všetky tie čísla, ten vývoj správneho fondu, aký bol pod vedením sociálnej poisťovne, keď bol šéfom pán Bernáte, keď bol pán Muňko, tie rozpočty správneho fondu sa pohybovali na úrovni okolo 160 miliónov eur. Za éry pána Lopatku sa mu to podarilo znížiť na 120 miliónov eur a ešte aj tam ušetril 20 miliónov eur proti predpokladom. A nepochybujem, že tento trend by aj pokračoval, pretože jednak v sociálnej poisťovni došlo k prepúšťaniu pracovníkov. Znovu poviem číslo, pôvodných asi 5900 zamestnancov, ktoré sociálna poisťovňa mala, tak teraz je tam asi 5100, približne 800 ľudí muselo odísť. Ale to všetko sa udialo nie na úkor kvality. Ak ste boli na tlačovej konferencii, tak ste počuli čísla, ktoré sa týkajú efektivity voči občanom. Došlo k významnému skráteniu doby vybavovania žiadosti o dôchodky. Počet sťažností občanov, ktoré teda chodia do sociálnej poisťovny, sa znížil. Jednoducho, aj to sú parametre, ktoré síce nie sú ekonomického charakteru, ale ktoré svedčia o tom, že sociálna poisťovňa sa stávala inštitúciou bližšou k občanovi a fungovala stále efektívnejšie a zmysluplnejšie. Preto je veľká škoda, že pán Lopatka musí odísť. Mňa osobne to neprekvapuje a očakával som takýto vývoj. Napriek tomu, že po nástupe vlády Roberta Fica sa veľmi pochválne vyjadrovali predstavitelia vlády, či už minister Richter alebo sám premiér Fico, o generálnom riaditeľovi sociálnej poisťovne, bolo jasné, že len otázkou času, kedy dôjde k takému konfliktu, aký sledujeme teraz. To znamená konfliktu medzi manažerským prístupom pána generálneho riaditeľa, ktorý jednak podľa zákona, ale aj jednak ako manažer, si nenechá uzurpovať právo menovať riadiacich pracovníkov pobočiek sociálnej poisťovne alebo aj iných pracovníkov. Je to jeho právo či zo zákona, či z pohľadu manažerského prístupu. A preto tie tzv. Politické nominácie, do ktorých ho tlačil minister Richter, respektíve vláda, mu neboli po chuti. A samozrejme, tých ľudí, ktorých si sám vyberal, ja viem, akým spôsobom ten proces prebiehal, to nebolo tak, že tá strana bývalej vládnej koalície dala nejakých ľudí a pán generálny riaditeľ ich automaticky akceptoval. Tam prebiehali výberové konania a pokiaľ ten človek, ktorý bol ponúknutý na pozíciu riaditeľa pobočky alebo na nejakú inú prípadne, nesplňal kvality, ktoré si pán generálny riaditeľ Lopatka stanovil, tak v žiadnom prípade nepripustil jeho vymenovanie. Tu zrazu prišli tlaky, najskôr 15 a potom tam mala byť ďalšia vlna
výmen na pobočkách sociálnej poisťovne, ktoré pán generálny riaditeľ riešil ako charakterný a priamy muž, ako manažer, a to znamená, že rozhodol sa radšej odísť z funkcie, ako by mal takýmto politickým tlakom vyhovieť. Nech sa páči, tu máme priamo, naživo, v praxi ukážku, akým spôsobom vláda Roberta Fica uplatňuje tú svoju novú politickú kultúru v praxi. Pokiaľ ide o druhú tému, rokovanie vlády, dnes na rokovaní vlády bol na programe aj veľmi dôležitý materiál z môjho pohľadu, ale nielen z môjho, a to novela zákona o sociálnom poistení, veľmi rozsiahla novela, ktorou sa zároveň novelizuje aj zákon o stranom dôchodkovom sporení, zákon o zdravotnom poistení, zákonník práce a ďalšie zákony. V prvom rade chcem len technicky poznamenať, že takýto spôsob novelizácie je neštandardný, neobvyklý a zarážajúci. Samotné pripomienkové konanie k takémuto dôležitému balíku zákonov, ktorým sa ovplyvní život miliónov ľudí na Slovensku, nie je predsa možné prijímať spôsobom, akým to urobila vláda. Na pripomienkové konanie mali pripomienkujúce subjekty 2 pracovné dni. Keby šlo o nejakú mikroskopickú novelu, nepoviem. Ale tu sa brutálnym spôsobom jednak obchádzajú predpisy. Takéto pripomienkové konanie má trvať najmenej 15 dní. A len z hľadiska zdravého rozumu, takýto rozsiahly zákon, takéto rozsiahle zmeny by mali byť prijímané určite s väčšou spoločenskou diskusiou a nie takto pozabučky z večera na ráno. Keď si pozriete portál právnych predpisov, tam nájdete zákon o sociálnom poistení zo 4. júna, kde bola uvedená len a len valorizácia dôchodkov z toho, z tých desiatok, možno stoviek rôznych zmien, ktoré tam napokon pribudli. Ak nám bolo vyčítané, že sme odvodovú reformu, daňovú odvodovú reformu, pripravovali menej ako rok, alebo koľko, keď si spomeniete na slová pána Fica z tých čias, tak toto, čo predvádza súčasná vláda, to je legislatívny galop, ktorý je teda nevídaný z hľadiska rozsahu zmien a rýchlosti ich prijímania. Ale poďme k obsahu. Pokiaľ ide o druhý dôchodkový pilier, sú to zmeny, ktoré znamenajú vážny zásah do systému starobného dôchodkového sporenia. Nie sú to vôbec jednoduché kozmetické zmeny, ale vážne zmeny, ktoré prichádzajú krátko potom, ako nadobudla účinnosť novela, ktorú prijala naša vláda. Účinnosť našej novely je z apríla a prakticky po niekoľkých mesiacoch Ficova vláda prijíma také zmeny, ktoré sú v úplnom protiklade toho, čo sme urobili my. Nejde o to, či v starobnom dôchodkovom sporení za tých 7-8 rokov existencie systému bolo 20 alebo 22 noviel. Veľká časť tých noviel boli nepriame novely, drobnosti, maličkosti. Ale ide o to, že potom, ako premiér Fico za prvej vlády v roku 2008-2009 sa pokúšal zničiť druhý pilier a dopracoval sa našťastie len k tomu, že zaviedol nezmyselné 6-mesačné garancie, ktoré znemožnili dosahovať správcovským spoločnostiam vyššie výnosy, ale iné vážne zásahy robiť nezvládol, tak tu už ide o systematickú deštrukciu, ktorá môže skončiť úplným rozpadom, samovolným rozpadom druhého piliera. Verím, že sa moje slova nenaplnia, ale to, čo sa deje, je naozaj zarážajúce. V prvom rade zníženie príspevku z 9 na 4 % vlastne znamená, keď si zoberiete reálnu funkčnosť priebežného dôchodkového systému, na ktorý ide nie 18% odvodov, ale reálne vďaka dotovaniu z iných prebytkových fondov prakticky až 26% z odvodov, tak to vlastne znamená, že ten nový reálny pomer medzi príspevkami do prvého a druhého piliera bude 22:4. Čiže občania, ktorí sú sporiteľmi v druhom pilieri, platia odvody, budú platiť 5-krát viac do priebežného systému, ako si budú sporiť na dôchodok, na svoje osobné dôchodkové účty. To je obrovský nepomer, ktorý degraduje význam sporenia pre občanov pre ich budúce dôchodky. Samozrejme, že pri
sporení vo výške 4% zo mzdy si aj občan nasporí o mnoho menej, ako by si nasporil, keby sadzba zostala 9% a urobili by sa ďalšie zmysluplné korekcie. Poplatky. Je až nepochopiteľné a zarážajúce, že ten istý premiér, ktorý v roku 2008 pomerne razantne bol schopný znížiť poplatky pre správcovské spoločnosti, teraz zrazu z ničoho nič, nikto ho tam netlačí, nikto mu tieto alternatívy neponúka, zrazu sám od seba prakticky vráti poplatky na tú úroveň, z ktorých ich v roku 2008 sťahal dole. Vtedy to bola zmena v prospech sporiteľov, dnes je to samozrejme zmena v neprospech sporiteľov a naopak v prospech správcovských spoločností. Nezostáva nič iné, ako si myslieť, že ak sa objem majetku v správcovských spoločnostiach vlastne postupne zníži na polovicu, tak takéto dvojnásobné zvýšenie poplatkov má vlastne kompenzovať správcovským spoločnostiam ich prípadné straty, vyplývajúce zo zníženia príspevkov ako takých. Pre sporiteľov to ale znamená katastrofu. Keď si pozriete dôvodovú správu k novele zákona o starobnom dôchodkovom sporení, ktorú napísali vládni úradníci, nájdete tam tabuľku, kde je jasne vidieť, čo takéto zmeny budú znamenať pre sporiteľa. Skúsim si spomenúť na tie čísla, ale presné vyčíslenie nájdete naozaj v tej dôvodovej správe s presnými číslami na euro vyčíslenými. Príklad. Sporiteľ s priemerným príjmom, čiže okolo 750-800 eur, ktorý by si sporil 40 rokov, čiže mladý sporiteľ, ktorý začne sporiť, sporil by si 40 rokov, po starom by si v akciovom fonde za 9% sadzby a za nezmenené výšky poplatkov, tie nižšie poplatky, keby zostali zachované, nasporil by si 156 tisíc eur, keby bol v indexovom fonde, tom, ktorý sme zaviedli za našej vlády. Po týchto zmenách, to znamená zníženie sadzby na 4%, zvýšenie poplatkov na dvojnásobok a zrušenie indexového fondu, ktorý sa javí byť ako najvýnosnejší z hľadiska dlhodobej perspektívy, takýto mladý sporiteľ s priemerným príjmom si nasporí okolo 56 tisíc eur. Pardon, opravujem sa, 66 tisíc eur. Čiže to je 90 tisíc eur, ktoré nebude mať, ale mohol ich mať. Za 156 tisíc si nasporí 66 tisíc eur. Poviete si, veď nevadí, veď na druhej strane sa mu o to zvýšia nároky z prvého piliera. To je aspoň argumentácia, ako argumentuje minister Richter, respektíve premiér Robert Fico. To môže byť, to by mohla byť pravda, keby sa pomery v prvom dôchodkovom pilieri nezmenili a zostali presne také, aké sú ešte stále dnes. Ale všetci, či opozícia, či koalícia, či odborníci, či ľudia, ktorí sa zaoberajú dôchodkovými systémami, dobre vedia, že prvý pilier je v súčasnom nastavení neudržateľný a vie to, zdôrazňujem, aj vláda Roberta Fica a aj preto robí v prvom pilieri zmeny. Tie zmeny napríklad znamenajú, že priemerný osobný mzdový bod sa pre nadpriemerne zarábajúcich bude redukovať. To znamená, že ich dôchodky budú nižšie, ako keby odchádzali na dôchodok dnes. Ďalej bude sa predlžovať dôchodkový vek. To znamená, že do dôchodku súčasní mladí ľudia nepôjdu ako 62-roční, ale možno ako 70-roční. To všetko sú zmeny, ktoré vlastne znamenajú, že prvopilierové dôchodky nebudú také, aké sú dnes. Čiže tá strata v druhom pilieri rozhodne nebude kompenzovaná prvým pilierom a určite nie pre tých, ktorí majú príjmy vyššie, ako je priemer. K ďalšej téme. Odvody. Zákon o sociálnom poistení, ktorý bol dnes prerokovaný na vláde, znamená vážnu ranu pre živnostníkov, znamená to vážnu ranu pre tých, ktorí pracujú na dohody a aj pre tých, ktorí sú zamestnanci a majú nadpriemerný príjem. Pokiaľ ide o živnostníkov, takzvaný minimálny vymeriavací základ sa má zvýšiť za súčasných približne 340 eur na 393 eur. Toto zvýšenie vlastne znamená, že živnostníci budú na budúci rok, tí, ktorí platia to minimum, platiť o 25 eur mesačne viac, to znamená o 300 eur ročne zaplatia viac.
Toto sa týka približne 200 000 živnostníkov, ktorí sú v sociálnej poisťovni a platia si tzv. Minimálne odvody. Pokiaľ ide o tých živnostníkov, ktorí majú vyššie príjmy a platia si odvody zo štandardného vymeriavacieho základu, ten sa má postupne zvyšovať a postupne má byť prakticky totožný s daňovým základom. Tá tzv. Živnostnícka konštanta, o ktorej hovorí minister Richter, ktorá sa teda mení z 2 na 1,486 a ktorá budí dojem, že to zvýšenie odvodov nie je až také dramatické. To je čistý bluf. A viete prečo? Preto, lebo metodika pri výpočte vymeriavacieho základu sa mení nielen zmenou tej živnostníckej konštanty, ale aj tým, že k daňovému základu sa spätne pripočítajú odvody zaplatené v minulom roku, čiže ten vymeriavací základ vlastne sa zvýši, bude to vyššia suma ako tá súčasná a to, že sa potom videli len 1,486 je presne to isté plus minus, ako keby sa použil súčasný daňový základ a nič sa s ním nerobilo, ale ani nedelilo a základ pre daň by bol totožný so základom pre odvody. Aby som to povedal z inej strany, vlastne to znamená, že živnostníci, ktorí platia vyššie odvody ako minimálne, tak tým sa odvody prakticky zdvojnásobia oproti súčasnému stavu. Pokiaľ ide o zamestnancov, zvyšuje sa maximálny vymeriavací základ na 5-násobok priemernej mzdy. To pre budúci rok znamená maximálny vymeriavací základ 3930 eur a bude sa to týkať všetkých fondov, či zdravotné poistenie, či nemocenské poistenie, garančné poistenie. Čiže pre lepšie zarábajúcich zamestnancov to bude takisto znamenať vyššie odvody a samozrejme aj vyššiu záťaž pre ich zamestnávateľov. Čo je veľmi zlé, je to, že vláda Roberta Fica chce tvrdo, bez akýkoľvek výnimiek, úľav, zaviesť platenie odvodov z dohôd. Z dohôd sa bude platiť zdravotné a dôchodkové poistenie. A to sa bude týkať aj študentov, aj dôchodcov. Pokiaľ pôjde o tých, ktorí majú príjmy, ktorí nie sú ani študentami, ani dôchodcami a majú príjmy z dohôd, tak tam budú platiť úplne presne také isté odvody, ako keby boli zamestnaní v pracovnom pomere. Znamená to veľké zaťaženie či takýchto zamestnancov, či ich zamestnávateľov a znamená to predraženie ceny práce na dohodu prakticky o tretinu. Viete, že pán Fico prednedávnom spočítal, že čo by znamenalo, keby sa zvýšila DPH o 1%, koľko by to znamenalo, ako by sa zvýšili ceny pekárenských výrobkov. Takže o 1% by sa zvýšilo droždie, o 1% by sa zvýšila múka, o 1% voda, o 1% všelijaké tie prímesy a o 1% ešte strážna služba, to znamená, že rožky by zdražili nie o 1% DPH-čky, keby sa DPH zvýhalo 1%, ale zdražili by opäť. Tak to ten istý príklad ja môžem použiť, keď pôjdete v lete cez prázdniny do bufetu, kde ste zvyknutí chodiť na kúpalisko, že tam majú výbornú kofolu, ktorá stojí euro a zrazu vás bufetár prekvapí tým, že si bude pýtať eurá 2. A prečo 2? No preto, lebo tam má troch brigádnikov a za každého bude musieť platiť o tretinu viac na odvodoch. Čiže euro 30 za prvého, euro 60 druhý a 2 eurá tretí. Čiže ak vám takto zdražie cena za nápoje alebo za jedlo v nejakom bufete, kde sú brigádnici robiaci na dohodu, tak to bude kvôli týmto vyšším alebo zavedeným odvodom z dohod. Súhlasíme so zmenami, ktoré vláda prijíma, pokiaľ ide o priebežný dôchodkový systém, o tzv. Prvý pilier, či už je to úprava priemerného osobného mzdového bodu, čo teda vlastne znamená vyššia miera solidarity, alebo pokiaľ ide o naviazanie dôchodkového veku na strednú dobu života, alebo pokiaľ ide o valorizáciu, môžeme tam mať určité pripomienky, ale tá základná filozofia je správna. Viete, že k týmto zmenám sme chceli pristúpiť aj my a de facto Ficová vláda preberá to, čo našla na stole po nás. Ide len o určité drobné parametrické zmeny, o ktorých sa dá samozrejme diskutovať. Otázne je, či pri súčasnom vývoji verejných financií by tieto zmeny nemali byť prijímané rýchlejším tempom, ale to je diskusia, ktorú si necháme asi na pôdu parlamentu.